Poďme sa pozrieť, ako môžete vytvárať aplikačné mapy v Class Connect. Najprv sa uistite, že ste v správe farmy. Prejdite do katalógu map. Môžete si vybrať akúkoľvek kontúrovú mapu, ktorú máte, alebo v prípade potreby importovať ďalšie. Najprv si prosím vyberte vami preferovanú mapu a následne kliknite na tlačidlo Zobraziť mapu priamo v geocentre. Táto mapa sa potom načíta do vášho geocentra. Rozbalením kariet naľavo si môžete pozrieť dostupné údaje. V tomto príklade si prezeráme hodnoty pH. Ďalej vyhľadajte políčka v spodnej časti a prejdite na tlačidlo Vytvoriť aplikačnú mapu. Rozbaľovacie pole vám umožní vybrať mapu, ktorú ste otvorili v geocentre, satelitné dáta alebo hranice poľa. Jednoducho zaškrtnite políčko alebo použite špeciálny nástroj na výber konkrétnej sekcie na označenie poľa a následne kliknite na Pokračovať. Najskôr si budete môcť vybrať, aký typ činnosti chcete vykonať. Napríklad minerálne hnojenie, organické hnojenie, siate a výsadba alebo ochrana rastlín. Každá z týchto možností vám pri vytváraní aplikačnej mapy ponúkne iné nastavenia. Nebudeme si teraz prechádzať všetky, takže si vyberieme minerálne hnojenie. Najskôr vyberite produkt zo svojho hlavného zoznamu. Teraz si zvoľte percentá jednotík. Ak chcete, môžete zadať cenu. Pridaním strojov môžete aplikačnú mapu odoslať priamo do stroja Class v systéme. Podobne ako pri ľuďoch, je to voliteľné. Predvolené máte 5 tried. Odporúčame použiť 5 alebo menej. Zvážme, či bude naša stratégia na kvalitu alebo vyváženosť podľa vás a našich cieľov, ktoré sa snažíme dosiahnuť. Tu musíte zadať hodnotu pre všetky chýbajúce údaje a tiež hodnotu tolerancie. Teraz vypočítame našu aplikáciu. V tomto bode máte možnosť skontrolovať svoju mapu a pozrieť sa na celkovú spotrebu produktu. Možno sa vám na prvý pohľad zdá, že tento celkový súčet nie je v úplnom súlade s vašimi zásobami, ale túto hodnotu môžete kedykoľvek manuálne upraviť a prepočítať mapu tak, aby presne zodpovedala množstvu konkrétneho produktu, ktorý máte aktuálne na sklade. Ako poslednú kontrolu si môžete pozrieť pôvodnú mapu kliknutím na tlačidlo Zobraziť aplikačné mapy, aby ste zistili, či ste s ňou spokojní. V tomto bode môžete vykonať manuálne zmeny, napríklad kresliť rôzne veľké boxy alebo použiť funkciu vyplnenia zóny. Napríklad, ak chcete túto zónu vyplniť novou dávkou, môžete to jednoducho urobiť. Okrem toho môžete upraviť okraj poľa na pevnú dávku pre okrajové pásmo. Nezabudnite, že tieto zmeny ovplyvňa vaše celkové množstvo, preto na to myslíte. Teraz máte na výber. Môžete vytvoriť úlohu priamo v platforme Class Connect a poslať ju do našich strojov, alebo si ju stiahnuť ako shape súbor na použitie pre iné poľnohospodárske stroje.